Po Skyboku rýchlo to ukážem. Mám iba na chvíľku nahrávanie, takže Skybok. Takže ideme rýchlo do meček. Tu mám z castingu, toto mám všetko z 1.3.3, ale to je nič. Tu mám potom veci všetko na veci, aby som mohol postaviť tento domeček. Dám iba jeden, potrebujem haver. Potom potrebujem rýchlo, toto je do Skyboku, to som všetko robil, týkam sa na to nadroval, dúfam, že ste to oceníte, dajte čo najviac lajkov, ďakujem vám, že dajte čo najviac lajkov a napíšte mi komentáre, čo mám robiť a kde to mám robiť, keď to dorobím v epizóde druhej, tak všetko vám rád poviem, ďakujem, dovidenia. A že by som vám chcel ukázať vlastne ešte jednu rýchlo vec, dobre, a toto je ono. Idem. Takže tu máte veci v domečku a nazdar, ping. Tak sa to proste už zrodí, dobre? Ďakujem, dovidenia a dajte čo najviac lajkov, keď budete čo najviac lajkov, podporujem močovi, aby každému dal zadarmo skin aj ten na skin. Uložím môj proste kamarát, ja som zástupca moča a dovidenia. Ešte mám telefonát.